Ťažká noc? Že sa vôbec pýtam, čo? Prepáč, že som ti nezavolala, ale mala som ťažký pôrod. Ako vidím, tak si sa opila aj za mňa. Že Táňa, môžeš so mnou komunikovať, keď sa snažím s tebou rozprávať? To je fakt neuveriteľné. Ak si myslíš, že takto sa rozprávajú dve dospelé ženy a ešte k tomu sestry, tak to ti naozaj gratulujem. Výborné. Čo sa ti stalo? Táňa? To čo máš? Nechaj ma. To čo máš? Táňa, si v pohode? Nechaj ma, hruži na chodbe. Dobre, poď sa upokojiť, dobre? Si v poriadku? Pre Boha, si v poriadku, Táni? Komunikuj so mnou, rozumieš? Komunikuj so mnou. Rozumieš, prosím. Tanička, prosím ťa, povedz mi, čo sa ti stalo. Nič. Niekto ti ublížil. Čo? Ne. Ako? Ja neviem, niekto ťa napadol. Alebo ťa okradli. Nie, ja neviem. Nie. Som spadla zo schodov. Okej, okay, dobrá. Ako sa ti to stalo? Ako si spadla? Kde? No, normálne išla som do práce a nešiel výťah, tak som išla po schodoch a zrazu... Dobre, bolí ťa niečo? Nie, nie. Dobre, vezme ťa na vyšetrenie. Nie. Prosím ťa, čo, ak máš otrázy mozgu, Nemám, nič mi nie je. Dobre, Alica, upokoj sa, dobre, nič mi nie je. Si v poriadku? Sadni si, si v poriadku. Ja sa... A to čo tam máš? Potrebujem. A ty... Táňa. Si ma niekto znásilnil? Pane Bože. No tak upokoj sa.